Nie je gyros ako gyros. Som si objednal gyros. A to je len také niečo s omačkami na banánovom liste a k tomu čaj. Zaujímavé. Viem, že je to veľmi chutné. Zamierte na západ. Ostrie doprava. Rikšu. Potom pokračujte rovno. Na 2,5 km. Nechcel už tam ísť jedna, ale mohlo byť polovičná cena, ale... Odbočte doprava. 2,5 km, to opäť z tejto Hrušťave sa zopäť je ťažké. Idem na autobus do Savku, kde by mal ísť autobus do mestečka Kapat, kde je najkrajšia pláž v tomto okolí. Tak som zvedavý. Trošku modernejšia čas asi. Zastávka na Kapat má byť na druhej strane vraj. Keď som trošku popletený. Slušný chaos. Ale dobre mi vidieť, čo sa poradili. Zamierte na západ. Potom odbočte doľava. Tak idem hľadať Kapat. Na pláži ma zostali dievčatá, čo si nemôžem urobiť selfie s nimi. Alebo oni si chceli robiť do mňou selfie. A potom ma napadlo, že sa jeho pýtam, ako sa dosadu do Kapat dnes. Tak mi veľmi pekne poradili, že mám ísť na autobusovú stanicu. Zobral som si teda rikšu a stadial behom 5 minút mi išiel autobus, je to strašná roka kopa autobusov smer Kapat. Povedali mi, že ide nejaký rýchlejší, to 140 týto, ale nevedel som, že kde mi ukazovali, tak kde, ale že ten ide tiež za 30 rupí, čo je za nejakých 30%, 32 centov. Z autobusu, keď som vystúpil, tak som si povedal, že tam pláž dojde pešo. A bolo to ešte 2,4 km, ale pol hodiny skoro. A asi viem, času mám dosť, tak prejdem dedinkou. Ale to spojil som sa s Tomkou. Rozprávame po Messengeri. Či by naraz zastavil chlapík na skutri, že či nechcem zjesť, že kam idem, a že na pláž. A keď sa hodím, že on ide tiež tým smerom. Videl ma až na druhý koniec pláže, že to sú pekne vydať aj tie skaly a trošku tam pokecali. No a sa rozlučili. Pravím, že keď pôjdeš späť a náhodou a uvidíš zaujímavaj, je to zase zezem kam chceš. No a teraz sa prejdem trošku, pôjdem po pláži, tam vzadu je public pláž, kde sú nejaké hombalky, bavičky, reštaurácie a tak ďalej. Tam je tá hlavný bod, tak sa pôjdem okúpať a spraviť ešte toto. Neviem, či to bude vidieť, ale tu pobehuje množstvo krabov. Na ľubom kerale skoro každý piatý nosí rúško stále. Nie, nechápem, aj tu krásny čistý vzduch a tam dvojica s ruškami rande majú. Aj morský koník tu je. Tu tak chlapky úzko, to prd vidí. Pusačík môj. No. Dá sa povádzka. Krásne. Trošku vychodnutý. No. Morský koník. Alebo primorský. Loďky zaparkované, zabalené. Ešte dole bolo zaštiečie. Len ľudinu. Tak mám aspoň pre seba. We don't need to play for anyone.
rýchlo. Utěká, utěká do moří. A už se voda zlovolá. Zlovolá. Větší kusost. Bezpečná oblasť, nekúpajte sa tu na, no neviem prečo, nikde tabuľky neboli a sú také pekné zátoky, čo máme futbalové ihrisko. Vyprážané dve banány, kurací sendvič, mango džus a rybka, všetko do 2 eur. Takže to je vlastne ústica vypražená, obalovaná niečím, je celkom veľká. Neviem, čo tam dali, je banán a ten mango je vynikajúci. Prešiel som sa po pláži, dal som si ľahký obed, kde vypražané banány, jednu ústricu, na tom kukuričnom ceste. A tomu vynikajúci shake koktejl z Marka. No a teraz sa pôjdem okúpať a budem baškať. Minimálne 2 hodiny sa nehnú stať, iba v vode a späť. Neviem, koľko je hodín. 4 na 4. 4.5, 4.6, no tak akurát do tej 5. Pekný park je verejný. Sú tu sprchy, toalety, bez lekárne, lehátko, pláž, nikto sa nekúpe. Takže ja idem to robiť. No, zatiaľ nosím tričko, lebo to slnko je tu ostré, ale do vody. No, možno aj tričku pôjde. Uvidím. Ale asi hej. Len čo potom nebude mať suché tričko. Takže pôjdem bez tričku. Táto mestská pláž, jediná čistá pláž, jedinej špinky, nemá chybu. Lahatka bambusové, altanky, tombalky, na cvičenie, toalety bambusové, bezlikárne sprchy, reštaurácia, no pekne to tu je. Niečo, čo by malo vyzerať všade, tak a to tu nebude ani za 30 rokov. I have happiness with you.
Bengalo. This is a highway, right? Yeah. Hop. Ovec je čaty patyri, 40 centov, 40 centov, 30 centov, burger 40 centov, very chutne, veľmi pekná reštaurácia. Ďakujem za chvíľku vypukne party. Pripravuje sa kapela nejaká špičková.
कहानी।